Sme to asi krajšie neuviedli. Leni, ďakujeme ti za intro do tohto rozhovoru, pretože nielen Júka, ale hlavne Hanka. Prečo hovorím hlavne Hanka? Pretože o nej a o tebe sa ideme práve teraz rozprávať. Krejčové sú dnes medzi nami. Dobré ráno. Pekné dobré ráno. Hani, vítaj. Vítaj u nás. Alebo ak chcete, Zuzka z Dunaj k vašim službám. Presne tam ju máte možnosť vidieť. Už čoskoro sa opäť Dunaj teda vracia na obrazovky televízie Markíza. Ale ak dovolíš, tak ja sa hneď práve že Júky opýtam, ako toto celé vzniklo. Prečo? Koho bol nápad, aby išla Hanka na konkurs do tohto seriálu? Tak dobré ráno ešte raz všetkým. No, náš určite rodičov nie. Áno. Ale Hanka... To hovorí každý, nie, ale nie. Naozaj raz nie. Hanka bola zamilovaná do seriálu Oteckovia, pretože ona bola prváčka, keď aj tí hlavní protagonisti boli prváci, veď to bolo tiež úžasný seriál a už odvtedy nám pilila uši, že ona tam chce hrať. No, ale tak nebolo to samozrejme možné. Ale keď potom po rokoch vyhlásili konkurs na ďalšiu postavu, ako vieme, ona tam vlastne pristúpila ešte jedna detská postava, tak na ten konkurs, bolo to myslím, šli ešte nejaké upútavky, tak tam nás vlastne dotlačila, že ona tam teda proste potrebuje ísť. A tak tam sa vlastne naučila texty a tam si ju vyskúšali, ale zároveň nám povedali, že to mala tuším 9 alebo 10 rokov, teraz má 11, že ona jednoducho síce spĺňa tú vekovú hranicu, ale vyzerá staršie, jednoducho nepasuje im do toho 9-ročného dievčatka. Áno. Ale že keď budú mať niečo iné, tak sa nám ozvú. Aj sa nám ozvali potom s rodinnými prípadmi, ale boli sme proste ocestovaní, nedalo sa, netlačili sme vôbec na pilu. Až vlastne potom na sklonku minulého leta nám napísali, že teda bude taký pekný nejaký historický seriál. My sme vôbec nevedeli, že čo, my sme si predstavovali stredoveký hrad a proste roby nejaké. Ano. A tam budú mať nejakú epizódnu postavu na naozaj že pár scén. Tak či by teda nemohla, tak to sme si povedali, že tak aj vyskúšajme. Vôbec sme nevedeli, že to bude takýto seriál s takým aj silným posolstvom, že tam bude tak veľa nádherných hercov a že tam vlastne bude tak dlho, lebo už je to vyše roka, čo nakrúcano. Tak sa veľmi tešíme. Tak Hani, poďme k tebe. Poďme na tú prvú klápku, alebo to prvé nakrúcanie. Casting teda úspešne zvládnutý. Toto sme si prešli. Ako vyzeral ten prvý deň na placi, ako sa hovorí? Tak mala som trému, ale s maminkou sme to všetko zvládli. A keďže mamina so mnou cvičí a dobre si nacvičíme, tak potom mám menšiu trému, lebo to viem. A až tak sa nebojím, že sa pomýlim. A na tej prvej klapke som nakrúcala s Matúšom Kvietikom. On mi najviac pomohol, bol proste vtipný, sme sa zabávali a vlastne bol ku mne milý vždycky a tak mi pomáhal. Ty chodíš aj na dramatický krúžok, ako sme sa dozvedeli, čiže o toto možno je pre teba ako keby ľahšie, ale predsa len hrať s rôznymi hviezdami. Ako prebieha tvoja príprava na danú scénu? Už si prezradila, že sa s maminou učíš. Pomáhajú ti napríklad herci? Ty si teraz spomínala Kvietika, že ti pomáha, ale teda aj sa nejak pripravuješ tam priamo na placi? Tak väčšinou sa s maminou doma pripravujeme úplne to všetko. Nie je to čas, aha. To môže profesionálne, tam prídeš. Ale trošku povedať. Samozrejme ešte pred kamerou skúškou si to ešte prejdeme s hercami. Ale hlavne s maminou si pomáhame. Predsa len hovoríme o pánoch a dámach hereckých hviezdách slovenskej kinematografie, ktorí sú tvoji spoluherci. Takže v ich prípade samozrejme je to iné ako v prípade začínajúcej, hoď talentovanej, ale predsa len herečky. Čiže aj ja neviem, keď sa povie klapka, tak cítiš ten tlak, že teraz som vedľa niekoho, nechcem to pokaziť. Ako to funguje, vieš? Lebo predsa len, ako toto spracovávaš? Tak samozrejme sa trošku bojím, hlavne som sa bala na začiatku, ale teraz už to pomaly mizne, lebo už si to začínam tak užívať, že všetko je v poriadku, že keď sa pomýlim, môžem ísť odznova a že všetko bude OK. No ostatní sa mýlia, takže... Ano. Čiže je to v poriadku, či sa na to tak nepozeráte. Musíme povedať teda, my sme s Romanom veľkí tvoji fanúšikovia, pretože sa nám veľmi páčiš, ale predsa len sme sa zamýšľali aj ako rodičia, že musí to byť, Júka, pre vás také náročnejšie, predsa len škola, krúžky, museli ste dať niečo bokom? No, už sme si teda nič nepridávali, lebo Hanka, keby chcela, ja som jej aj na geografickú olympiádu zakázala teraz ísť, že, lebo ona by bola schopná sa na všetko sa proste prihlásiť. A my bývame na Záhorí, nakrúca sa pri Ikei, nakrúca sa na opačnej strane Bratislavy, čo je proste 40 kilometrov, takže trošku viacej taxikárčime, ale tak čo by to
pre ňu človek neurobil. Chodí na ten literárno-dramatický a ostatné veci sme vlastne museli okresať, lebo viete, Hani, povedz, niekedy sa začína ako skoro ráno. Že to inak mnohí hovoria, že som už počul o 5.00, že nástup na plác a tak ďalej. Akože začínala aj 5.30 ráno v zime, čo je teda naozaj taký pocit, ako keby sme stávali my o 3.00 a niekedy končila aj o 9.30, lebo tam treba vlastne naozaj všelijaké kombinácie hercov aj tých scén vlastne urobiť. Takže to by sme sa len ospravedlňovali, keby chodila na nejaké ďalšie krúžky. Ale dobre, že hovoríš, že o tom ospravedlňovali evidentne zo školy a tak ďalej. Čiže ako škola sa do toho celého dá zapojiť? Respektíve, je tam problém nejaký v škole, že musíš veľa... Nejaký individuálny plán alebo také niečo? Ani nie, bo mám povolenie od riaditeľky, ale musím samozrejme všetko dobiehať. Ale všetko stíham aj školu a v škole nemám problémy, že pár spolužiakov proste mi fandí. A máme kamarátku Karinku, ktorá miluje Dunaj, stále sa pýta, že aké to bolo, zabávali ste sa. Počúvaj, hovoríš im aj, čo bude v najbližšej časti? To nemôžeš. To nesmieš. Ale tak, ako som spomínala, tak my s Romanou sme si povedali, že si obrovský talent. Teraz máš 11 rokov. Je plán byť možno nejaká herečka? Čo? Alebo robiť v televízii, alebo niečo podobné? To je teraz veľmi ťažké, lebo ešte mám len 11 rokov, ale veľmi sa mi páči herectvo, ale posledné mesiace by som chcela byť aj doktorkou, že by som išla na medicínu, ale zatiaľ neviem, tak ešte uvidím. Ináč, to je také zvláštne, že mnohí herci, ktorí ešte teda hrajú na doskách, ktoré znamenajú svet, tak mali vždy alternatívu, buď herec alebo medik. Takže to je také zaujímavé, že aj ty ideš ale týmto smerom. Teraz sa vlastne, aj keď sa pozriete, tak naozaj je tam, no bola pred chvíľou malá scéna, kde si bola ty ako, alebo si teda v seriáli ako sestrička. A hovorila si, že posledné mesiace seriál sa nejakým spôsobom motivoval k tomu, že chcela by som byť lekárka? Neviem. Neviem povedať, možno aj áno, ale mňa tá medicína veľmi zaujala tým, že vlastne pomáham tým ľuďom. Že vlastne keď sú chorí, tak ja ich viem možno vyliečiť. Ale samozrejme, je tam aj risk, že by som ich nevyliečila. Ale aj umenie lieči, aj áno. Kultúra lieči. Takže to máš vlastne spojené nádoby, podľa mňa. Tak. To teraz neber, že tam do niečoho tlačíme. Nie. Ako sa to vidíš ty, Ivka? Lekár v rodine by sa nám zišiel. Tak? Aj medzi kolegami, ale nie. Ja si myslím, že rovnako ako každý rodič, najdôležitejšie je, aby tie deti aj Hanka bola šťastná, aby bola zdravá a našla si niečo, čo ju bude naplňať. Je úplne jedno, či bude robiť interiérový dizajn, herectvo, medicínu, alebo bude pestovať ruže. Ak to človek robí s láskou, tak je šťastný, chodí rád do práce, ako my všetci tu. Mm-hmm. A to je proste najdôležitejšie, kto ešte uvidí. To sa môže 20-krát zmeniť, ešte je otočiť, nie? A Hani, je ešte niekto herec u vás v rodine, povedz, alebo ty si priekopník v tejto oblasti? Tak mamina asi trošku, lebo hovorila, že aj na strednej hrala v takom menšom divadle. A rodičia sú obidvaja takí televízni, takže... Možno potom. Najlepšie, keď sme teraz aj nacvičovali, mamina aj zomierala, tak celý čas najprv sme nacvičovali, že mami, a potom sme nacvičovali, že oci, a proste nacvičovali sme tie výkriky asi týždeň a nakoniec to vystrihli. Sme na to čakali a proste sa to nezmestilo. Je to tak, ako keby predhráš? No, musíme si, aby si to diváci vedeli predstaviť, my totiž tie scenáre nedostaneme za radom, ako to vidíme na televíznej obrazovke, ale niekedy hráme koniec. Niečoho a potom vlastne je začiatok. Čiže ja jej to musím vysvetliť, že v akom období sa nachádzame. Sme na začiatku vojny. Áno, hej, si ty v takom postavení sociálno. Bolo bežné, že tí otcovia odchádzali za prácou za more, hej. Čiže matka ti zomíra, ty sa musíš starať. Ako sa vlastne k tomu postavíš? Tam vlastne aj židovská otázka vyvstáva a tak ďalej. Čiže musím jej to jednak vysvetliť, aby vedela sa do toho vžiť. Keď je to 11-ročné dieťa, tak by to vedela precítiť. A druhá vec, že si to vlastne musíme my aj povedať, že teda tak tu musíš naozaj asi plakať, keď ti tá mama zomrie. A nezahrá to len tak, že teda tak je to škoda. Lebo naozaj už keď tam príde, tak musí to zahrať. Tam už nie je priestor na to, aby sa jej niekto venul. Ako samozrejme určite ten režisér jej povie, že menej, viac, uber, ale už nie je priestor na to, aby sa to tam ona učila, aby sa jej niekto vlastne dlhodobo nejako venoval. No. A to samozrejme už tí veľkí herci majú tie skúsenosti, roky ich naučili, ano, vedia presne, ako to. Ale sú, musím povedať, veľmi príjemní. Až iba čo tam prídem, tak vidím na nich, že sú vľúdni a chcú pomôcť. Ale chcem sa spýtať jednu vec, pretože tento seriál nie je len o hereckých výkonoch alebo o nejakých pekných robách, ale predovšetkým o tej nosnej téme, ktorá
ktorá je spojená s tým náročným obdobím, v ktorom sa odohráva, to znamená druhá svetová vojna, antisemitizmus, genocída. To sú všetko témy, ktoré sú pokryté v rámci toho seriálu. A ako sa o tomto rozprávate? Ani navnímala si už jednoducho túto, tú dobu? Že to nie je len taký seriál o láske a o nejakej rodine bohatej a chudobnej. Tak veľa sa o tom rozprávame s maminou, že aká bola vlastne vojna, že ako tí Židia museli trpieť kvôli tomu náboženstvu, že ich nenávideli. A maminka mi vlastne všetko vysvetlí. Vždy. Aj sa to snažíme vlastne tak preniesť na súčasnú dobu, že vlastne všetko sa to ako keby mohlo, môže vrátiť, ale v inej podobe, lebo že či niekto pozerá na farbu pleti, alebo odkiaľ z aké krajiny prídeš, alebo aké máš vierovýznanie, orientáciu a tak ďalej. Proste nenávisť. A nenávisť je proste v každej podobe veľmi zlá, takže toto ja si myslím, že dôležité aj pre túto generáciu, keď ju vieme takto podchytiť, ale pre všetky, čo pozerajú ten Dunaj, že vlastne je pravda, láska a dobro v každej dobe zvíťazí. Vždy vidíte slniečko. No. Ivka, Hanka, ďakujeme veľmi pekne. Hani, držíme ti peste, naozaj budeme ťa ďalej sledovať. Veľmi zaujímavé, veľmi zaujímavé. To sa tam vyhýkam, keď nemôžem nič povedať. No nemôžeš, ale neuveriteľne. Ale veríme ti. Áno, veríme, pretože my vždy tiež čakáme, kedy bude ďalšia. A musíme povedať, že naozaj je to mega úspešný projekt, mega úspešný seriál, ktorý, ako sme spomínali, čoskoro opäť na obrazovkách. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme.